odkedy som prišiel z Mongolska, tak som si nestihol pozrieť našu novú fotoknihu Indodiesel na ceste. Ešte počas cesty prišla vytlačená, ale nemal som čas, proste stále niečo. A teraz si ju konečne pozerám. Je perfektná. Marek Duranský vybral tie najlepšie fotky, je tam popis, všetko celej našej cesty s dieselovými Enfieldami. No a čo je najdôležitejšie, tak táto kniha nie je ani pokrstená. A každá kniha sa krstí. Tak som sa dneska rozhodol, že ju pokrstím rovno dieselom a teda výfukovými plynmi z diesla. Maj sa dobre, knižka. Rob radosť ľuďom. Krása, taký dobrý kus toto. Tak ak by niekto chcel, tak Stixe dá sa zohnať na e-shope. Čaute.